counting money is fun. Got to have some money. Money, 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 I want some. Give me some money. Welcome to Green Tips News. Vítajte. Vítame všetkých, ktorí si zapli toto video. Tretí zápas na dnes bude futbalový zápas Holandska medzi Young Ajax proti Young PSV. Link na tento zápas nájdete už tradične nižšie v popise pod video. Jedná sa o derby zápas a ako dobre viete, tieto zápasy častokrát nemávajú favorita. A v tomto treťom zápase budeme vychádzať hlavne z absencií, ako tomu bolo aj v druhom zápase na dnes. Už ako napovedá tabuľka, aj tento zápas by mal byť rozhodne vyrovnanejší, ako vidia samotný Bulkis. Aj v tomto zápase je medzi supermi rozdiel len 2 body v tabuľke. A preto kurzy na tento zápas nás príjemne prekvapili. Domáci v poriadku, mali by byť mierny favorit, ale nie až taký. Dnes hlásia veľké absencie, veď dnes domácim bude chýbať brankárska jednotka Albas, ktorý odchytal najviac zápasov zo všetkých brankárov. Ďalej mimo bude štvorica útočníkov, a to Václav Černý odohral 14 zápasov a dal 8 gólov a je to najlepší strelec mužstva. Ďalej je to 5-gólový Zender Matea a mimo bude aj 4-gólový Gazi Anwar. Aby toho nebolo málo, vypadol aj záložník Nouri, ktorý odohral 13 zápasov a dal 6 gólov. A taktiež mimo aj záložník Van de Beek, ktorý odohral 10 zápasov a dal 4 góly. A mimo bude aj záložník Franky, ktorý dal 3 góly v 10 zápasoch. Aby toho naozaj nebolo málo, chýba dnes aj obranca Delikt, ktorý odohral 12 zápasov a dal 1 gól. A patrí k oponám v zadných radoch svojho mužstva. Teda dnes domáci majú mimo až 8 kľúčových hráčov, a to 4 útočníci, 3 záložníci, 1 obranca a brankár. Young Ajax dali dokopy 45 gólov v lige a dnes je mimo rovných 31 gólov, čo je extrémne oslabenie. Je pravdou, že aj hostia majú dnes nejaké absencie, no nie tak výrazné ako domáci. Naviac vo svojej histórii Young PSV so superom ešte nikdy neprehrali. A nemalo by tomu byť ani dnes, proti maximálne oslabeným domácim. Teda naša stavka znie, Young PSV 2x dvojitá šanca v dôvere 9 z 10 v kurze 2,25 v stavkovej kancelárii B365. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, zdieľať a odoberať náš kanál, aby si nepremeškali žiadne dôležité informácie. S pozdravom, Green Tips News.